Deň Matej každoročne pripadá na 2. májovú nedeľu. Tento sviatok oslávili aj v obchodnom centre v Michalovciach. Mamičkám prišli zaspievať a zatancovať deti z materských škôl zo Zemplína. Keď mi je clivo, povie, poď, mamička si ťa poláska. Deti z celého sveta si na svoje matky spomínajú vďaka sviatku Deň Matiek. Na ženu ako dárkyňu života mysleli už v starovekom Grécku. Deň Matiek sa opäť dostal do povedomia v 20. storočí. Tento deň sa začal nazývať aj Nedeľa Matiek. Mamičky zo Zemplína si uctili aj v Michalovciach v obchodnom centre. Bohatý program im pripravili škôlkari. Takže dneska tu máme vlastne 13. materskú škôlku, máme tu 4. materskú škôlku, 9. materskú škôlku a materskú škôlku z Moravana. Detičky nám tancujú, v podstate sú to aj určité vystúpenia typu básničky, spev. Akcia je v podstate tretíkrát, toto je tretí ročník vlastne takejto akcie. Naša materská škola sa predstaví 18 deťmi, ktoré navštevujú náš krúžok tanečný, spevácky. Deti tu ukážu, čo dokážu, naše pani učiteľky v nich objavia to najlepšie, čo v nich je. Každú mamku to poteší, lebo aj mamka sa teší vo svojom dieťati. Podľa staršej generácie sa už Deň Matiek ako významný sviatok pomaly vytráca. Dnes si mamičky viac uctievajú v školách, škôlkach či materských centrách. Ako vy ste za mladosti oslavovali Deň Matiek? No tak oslavy boli a takéto tie vystúpenia boli, ale utorím. Teraz to je celkom inakší. Teraz to prežívam najmä kvôli tomu, že nám tu vystupuje dcera. A som rád, že majú deti takúto príležitosť verejne vlastne mamičkám vzať takú poklonu a vlastne si ich takýmto spôsobom uctiť, či už spevom, tancom. Ako ty osobne oslavuješ Deň Matiek? V tom som klasik, kytica, nejaká bomboniera, alebo skvelá večera. Ráno už som poprial svojej mamke všetko k Dňu Matiek dobre, manželke ešte som nestihol. Myslíte si, že práca matky je ľahká, alebo práve naopak? Veľmi ťažká. A skúsili by ste si to aj vy, alebo? Určite nie, nemenil by som. Ako si vy uctívate tento sviatok? No my keď naňho nezabudneme, tak si kúpime kvietky a trošku necháme mamku oddychnúť od malého. Ja som novopečená mamička, tak je to pekné určite, akože si spomenú na všetky mamky, ktoré to nemajú ľahké, takže aspoň jeden deň nech oslavujú. Ako by ste vy opísali prácu matky? Je to povolanie, dá sa povedať? Určite 24 hodín v kuse, takže non-stop z šichty. Lenže ako som bol maličký a spievala si pesničky nad mojou bielou perinkou. Na Deň Matiek by sa zabúdať nemalo. Asi pre každého je jeho matka najvýznamnejším človekom na svete. Každé dieťa chce svojej matke robiť radosť. S úsmevom na tvári odchádzali aj mamičky z obchodného centra. Michaloviec, Anna Činčárová.